Ahojte, posledný prázdninový deň a ja som si tak trošku uvedomil, že som ešte nedal vonku vlog z lepšejšieho dňa. Možno som si na to nespomenul až tak ja, ako mi to pripomenuli pírkači, že ten prd vlog ešte nie je stále von, takže idem na ňom zamakať, ale možno tam nebude toľko záberov priamo z akcie, to ste videli zo strihu, ale ukážeme vám aj, čo riešime pred akciou, či je to vybavovanie na radnici, oslovovanie ľudí, oslovovanie organizácií, lepenie plakátov, nosenie pody a podobne, alebo čo riešime po akcii, čiže upratovanie a opäť nosenie, vybavovanie, zúčtovanie a tak podobne. Dôležité je, že všetko to správa za kopec randy, tak ako aj napríklad natáčanie videa, ktoré propaguje akciu, veď nebudem predbiehať, všetko si to pozrite. Prídete so svojimi kamošmi a mám 3 sekundy už iba? Ne, že stroma. Vypí to a od znova. Bude vás tam čakať BDSka Dance Dastry alebo... Black Ladies. Budete musieť prísť, lebo zajtra máme nelepšiu. Nemôžem hovoriť. Zámeni! Stopni to. Začína nám lepšejší deň. Je tu akcia, na ktorú sa čakali zhruba 2 mesiace, tak intenzívnejšie. A začína trošku dažďom, ale Ilko povedal, že po obede už pršať nebude. Takže toto je ráno lepšejšieho dňa, kedy idem ešte vybrať nejaké prašule pre kapely, idem ešte dať čo dokúpiť, po bagety a tak. Základ dňa je jedlo a voda. Voda je v kufri. Aha, jedlo je tam. Jedlo je tu. Už nám čakajú. Už máme bagety. Ubiť tak šemáka. Keď si robí tak šemáka a ja tancujem vodu šemáka. Poď, Robre, len do auta. Kde ste, chlopi? Tak v parku ježdíme. Tak sebe dávame cez parky. Alebo všetko nechcelo ísť cez semafóry, bo to hlupota. Hlupota bola. V podstate sme začali, dnes už má za sebou prvý tanec, spovedajú Kapiho, vyzerá to tu nejako takto brutálne, také malé trhy, čiže všetko možné tu je. A ja som akože vo vlogu chcel povedať, že David je po 100 rokov na akcii. Má rovnaké to pánky ako zvuk. Hej? To Polo, lebo môžete zbližšie? Nemám celé, len to Polo. To punky značky Polo, lebo kúpili iba polovičný neopren a potom tu má nejakú sťahovaciu pásku a tým, že on teraz robí v nemocnici, tak tam nie sú peniaze a musí kúpovať takéto John Garfield veci v outletoch. Skutočný život, to nie je plejko, vidíte to? Nie, to ani... Pozrite, počítač! Pozná bager! On príde normálne na akciu po roku a on vie hrať. On prekvapuje, prišiel na akciu, športuje, šťal sa. Ne, Vajda ho pýtal Vajdu, nech mu hodí vodu. A však to ani nevinom, a tak dobre tie rifle spravené, že by si nevedel. On proste rozmýšľa krok dopredu. Bavíme sa veľmi, áno, je to pecka. Aj David sa baví. Nehýbe sa? Už keď sa David hýbe, tak to je fakt dobré. Takto po akcii sušíme stány. Tetris.
Deň po akcii a dosť veľkú časť brigády za sebou, som to zabudol točiť. Tu včera všade boli stany, ktoré už sú zložené, odnesené, zbalené s vajdíkom a s diačatami, sme sa o to postarali. Bench press. My teraz momentálne nosíme podiu JUM do centra voľného času. A tu zatiaľ divčence pracujú na marketingu. Takže kto mi píše článoček. Učejší deň, snaží sa. Jemko sa pripravuje fotečky, aby to ešte dneska išlo von. Takže makáme deň po akcii. My neoddychujeme. Bo sme spali 12 hodín, ale neoddychujeme. Dobre, pozrite, Vajda už presuje. 48 kg. 48. Tak, jak sa páti po dobrej akcii, sme dať afterku, takže sa na nákupik. Sme kúpiť nejaké mesičko, šampióny, sme grillovať. Na život sa mení na grillovačke. Ale aké dobre. Už nemáme vravelo, že veľké na tú zime. Keď nám bude zime, na to budeme spomínať, ako sme mali krásne čas s grillovačkami. After party po lepšejšom dni a po robote dnešného dňa. Čo je aký sunset za brstunka. Ty vole, tak to bolo pekné. No a kým včerajší večer končil peknou grilovačkou pri západe slnka, tak dnešný začína východom slnka. Každý vie, že slnko vychádza o 4 na 12, čiže o 4 na 12 idem do Reduty. Odnes ešte nejaké videjka z lepšiejšieho dňa, aby sme mali peknú repku v telke. Čiže kráčam akurát parkom do televízie Reduta. A v rámci dnešných povinností som ešte bol v banke vybrať prachy, pretože celý víkend sa s nami banka rozhodla nekomunikovať. Nefungovali bankomaty, nefungovali karty. Čiže sme museli akciu do značnej miery hradiť z vlastných zdrojov, čo tiež nie je vec, ktorú zrovna predpokladáte, ale musíte s ňou nejak tajne rátať. Takže peniaze vybrané a dnes sa ide urobiť vyúčtovanie celej akcie, čo je vždy taká papierovacia bodka na záver každej akcie.